Já vás vítám u nového videa. Ty jsi mohli ještě na minulém videu. Čekajte. Jsem vyhral dva víny po sebe, 2-1, 3-1. Tak to se mi darilo. To jsem na počítači, ktorý som vám minulom ukazoval. Tak mám deck. Shippy Wizard, Hawk, Skeleton Army, Minion Horde Giant, Valkyria. Čo opäť, na čo máme, nemáme. Ja si nechcem requestnúť to. Dáme, nemôžeme. Ideme rať dať. Skúsme Open Live the Map, to je najlepšia správa na začiatku. Ale musíme rýchlo spraviť push, kým sa prihlási naspäť. To je taká ľahká výhra, dámy a páni, že to sa musíte panierať. Ale tú výhru som dal zľahka. Ani mušketierka sa nedošla pri minimu. Ja sa kouknu na jeho profil, že čo to s ním je. Takže profil. To mohol byť dobrý. Pozrite si to mohol byť silný hráč. Jovina odhlásil sa, takže nám to len prospie. A mohli by sme si v tomto videu dať ďalšiu kramfetku a ideme napríklad. Takže teraz tak nemáme, ale idem skúsiť iný. Nie. To som dosral. Máskle. Nie. Má niečo horšie. Nechápem, čo som tu spravil. Má takisto lebo takže sa bude hrať takisto. Ja dám tiež bičku, nech sa ľúbi. A ja tam skúsim dať peku, ale tam budem vychsať to skeletonov a ja to potom. Nech sa ľúbi. Nech sa ľúbi. Mušketku tam hodím. Jak to rýchlo bere. Aj keby tak zle neberalo. Bolo krajšie, dáme pani. Keby sa mi to vyplo, by som ich porazil. Ja myslím, že tam dá čo hodí za to, ale ja sa tak budem vysadzovať. Áno, myslel som si. Tam dá čo hodí ešte. Keď zničím nám talérku, to nevadí. Vyničíme teraz jemu. Teraz pozri. Áno! Vidíte, čo spravil? Vidíte? Tak vám neradím hrať. Radšej sa brániť, jak ničí hradbu, lebo jak vám zničíte sa vám zničí hradba. A nemusí to dopadnúť dobre. Môžete aj prvé, niekedy aj jedna hradba ide o všetký zápas. Ako tá muška to je silná. To stačí tam hodiť raketku. Asi skončil kamarát. Nech sa ľúbi. Good game. Good game. Ďalšie 3 videa. Skúsime requestnúť. Samozrejme. Ešte to byť tak. Otvorím to. Fireball, to si vylepšíme to. Možno budeme použiť decech. Aj decech, tak si to dáme asi. Možno to budem. To veľa to je siel. Kira akorát za 150 akorát padla.
to za 150 pekne padlo. No to je čo zelené. Ideme sa odlaziť z klanu. Ideme do klanu. Ideme tu. Nech si. Alebo pozdrav. Pozdravte, napíšem po. Pozdravte do videjka. Ja. Skúsim, že čo odpíšu. Ideme mírať zatiaľ. Dúfam, že vyhrám. Až sa to robí. Keď tak dačo urobí hráč, tak sa stalo, že možno má zlý deck, alebo má zlé karty na začiatku. Mňa sa tak väčšinou stáva. Áno, peka. To čo spravil, vidíte? Nikdy nedávajte dozadu veci, ale ani ja teraz nemusím dopadnúť dobre. Ale ja väčšinou dopadnem dobre. Lebo keď máte raketku. Vidíte, jak sa to hrá. Chcete dať čo hodiť? Zhodí všetko. Hodí, zhodí. Aj sa vám to rimuje. Hodí, zhodí. Dúfam, nechaj ten scout nám je tam nečistú radbu, kalérku. Yes! Nice. Takže skúsime ďalší damagos. Vytroliť damagos. Ideme po druhej strane, on tam budeme ignorovať. Výborne, budeme skautovať, ničíme. Čo sme mali na nejaký, jak to slabo ničíme. Pane Bože. To nedopadne dobre. Tam Vička to posúva. Pane Bože, ja som prehral. Pane Bože. Pane Jane, zavolať. Pane Jane, to sa len nemôže stať. Nikdy neignorujte. To som bral v novom videu predsa. Skúsim tam dať vytroliť. A to je také ťažké troliť. Skúsim tam dať bičku. Čo s ním porobím. Teraz teda dá čo aj... Tu musím dať tam toto. To s tým poriadi. Má zrkadielko. Alebo? Musí mať zrkadielko predsa. Veď musí mať, ale však zrkadielko darený pekne, chápete? Nie, ale tam sú tí skeletóni. Ježiš. Jak to, že má zrkadielko? Tak je na ranu 5 slabý. Pane Bože, on to trolí, tie damagoše. Vidíte, jak sa bráni. Jak chcete, aby vám bral? Kedy ja vytrolím push. No, vyskúšame ísť na druhú taulérku. A nie, X-Bone. X-Bone nemám nikdy rád. Kto má rád X-Bone? A ešte, že ide potom tej kalérke. Potom by som mohol Takže skúsime takýto väčšiskový damagos vytvoriť. Teraz ja trolím damagose, nie on. Takže dámy a pani. Nech sa neskúša, že čo ja spravím a čo ne. Pane Bože.
Teraz musím zaobrať tým plejsom. Pane Jane! Poď, Víčka, ešte. Áno. Yes. Ale toto bolo good game. Golden chest! Yes, nice. A otvoríme sa aj v tomto videjku. Uvidíme. Keď ste to vítak, áno. Ale najprv musíme aj crown chestku dať. Skúsime aj tak. Na dvojke, to sa mi nepáči. Tom hade, ale na dvojke je slabý. Moje je silnejšie, chápete ľudia. Moje to zničí radbu. Aj dohádžem tam veci za to. Aj treba ho tam šúpie. Poďme, dáma gol. Ale už máme istú crown chestku, lebo trebalo jednu crown do crown chestky. Takže ideme takto. Ale to veľmi nepáči, on tam hádže ten Horg Rider, jak som ho král. Jak som ho gadal nepadne, ale ja mu tam ešte vytvorím. Jak by som tam už spravil. Nie, on tam ešte to dobre hodil. Jak sa mám ubrániť? Jak sa mám plus double elixir, takže už je dosť neskoro na to večera vidie sa mi tak nechci veľmi vraj použiť neskoro, ale má troly, takže neviem, či tento bude win. Neviem, či toto bude win, ale mne sa zdá, že toto win nebude. Killuje ma. Ale skúsim taký damageos. Pane, on s tými šipami. Keby tam nemal šipy, to by mi to ani tak až veľmi nevadilo. Ale on tam má šipy. Dáme pani, on tam má šipy. Ale to mi vadí. Poďme. To jak poslal toho Horg Ridera. Nie, som to zle položil. Dobre. No, chcem vyhrať ešte. Nie, neprehnám 2-0. Som silný na to, že by som nie som taký slabý na to, že by som prehrával. Poďme, áno. Nie, mám malo baterky. Áno. Good game, určite si zaslúži good game. A máme najprv tvoriť golden chestku, to je slabšia. Takže yes, minion hody. Ale minion hody, nie. Mi treba jedno. Jamie. Bomb Tower je dobrá karta. Yes, nice. Kanónik akurát. Na tomto videjku. Keď možno už. Tak, to by mohlo byť z tohto videjka všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, zase nasadte. Ak chcete ďalšie také video, tak určite nezabudnite napísať do komentárov, že chcete také videá. A ja sa s vami lúčim a naďalej uzdravite sa. Čus!